obci Zborov nad Bystricou začali s realizáciou projektu s názvom Modernizácia verejného osvetlenia v obci Zborov nad Bystricou. Tento projekt sa realizuje s podporou Európskej únie. Európsky fond regionálneho rozvoja, investícia do vašej budúcnosti. Obec bola úspešná pri podávaní projektu Modernizácia verejného osvetlenia, na základe ktorého získala finančné prostriedky. V obci budú vymenené svietidlá verejného osvetlenia a 3 nové rozvádzače. Naša obec bola úspešná aj v ďalšom projekte z ministerstva hospodárstva vyhlásené, a to je modernizácia verejného osvetlenia. Ja som nesmierne rád, že sme boli úspešní a tým sme skvalitnili život našich občanov v tom, že sme zvýšili bezpečnosť a viditeľnosť na hlavnej ceste a miestnych komunikáciách. V tomto projekte sme získali 222 tisíc eur a obec má spoluúčasť 22 tisíc eur. Tým, že sme boli úspešní v tom projekte, hlavné je pre obec, že získa a ušetrí na energiách, ktoré boli vynakladané na verejné osvetlenie, a to až 60% z celkových nákladov. Dúfam, že toto verejné osvetlenie bude hlavne slúžiť našim občanom a že zaistíme im tú bezpečnosť a tú istotu, ktorú potrebujú v každodennom živote. Poslednú novembrovú nedeľu mesto pokryla biela perina. Aj napriek chladnému počasiu vládla v Krasni nad Kysucou slávnostná a veselá atmosféra. Konali sa tu svetoondrejské hody. Počas sviatku svätého Ondreja býva v tomto meste mimoriadne veselo. Od skorého rána v pripravených predajných stánkoch, a tých bolo v tomto roku podstatne viacej ako v minulosti. Ponúkali množstvo rôznych výrobkov, z ktorých sa najviac tešili malé ratolesti, a veru neodolali ani dospelí, aby svojim najbližším neurobili radosť a nejakou tou drobnosťou ich nepotešili. Všade to rozvoniavalo a dráždilo chuťové poháriky. Mnohí neodolali a v chladnom počasí im dobre padla medovina alebo hriate, veď tieto nápoje, ako je známe, dodávajú najmä v chladnom lepšiu náladu. Na parkovisku pri kostole rozbalil svoj hlavný stan Ľubo Kubla, ktorý aj v tomto roku prišiel medzi návštevníkov, aby v čase od 10. hodiny a 13. hodiny im priblížil tradičnú zabíjačku. Tak toto teraz robíme takú krasňanskú špecialitu. Je to, my to voláme, že hriatvo. A pán primátor nám vždy povie: Ľubo, nemusí byť veľa jelitek, veľa klobásy, ale že hlavne, aby bolo veľa hriatoho. Tak je to, spravil som, poviem príklad, kilo karamelu, dve maslá, sme to spenili. Potom sme dali asi pol litra vody, aby sme to troška premiešali. Klinčeky dáme, škoricu. No a hodíme tam 10 litrov slivovice. A vtedy už musíme dávať troška pozor, aby sa nám nestalo to, že ju prevaríme, lebo ten alkohol by vlastne unikol. Takže je to taká typická zabíjačková špecialita. Tu nás Kysúc, hriatmo. A čo ešte ponúkate? Tak robíme jelitka, klobásy, kapustnicu, chleba s masťou, s cibuľou, takzvaný kysucký hamburger, a vlastne máme narobenú tlačenku, takže chleba s tlačenkou. No to prasa, dnešné zákony sú také, že to prasiatko, žiaľ Bohu, môže tu byť len na ukážku, no a my už ho večer dáme, pomelieme do klobás. A zatiaľ, čo ľudia koštovali zabíjačkové špeciality ako jaternice, klobásy, tlačenku a kapustnicu, a na posilnenie a zlepšenie nálady aj hriate, o dobrú náladu a zábavou sa postarala skupina Bystrická kasňa.
sme na tradičných Ondrejovských hodoch, ktoré každý rok na patrona nášho kostola svätého Ondreja sa konajú tu v Krásne. Je to nielen spomienka na patrona, ale aj stretnutie priateľov, známych, a sú to odrazu aj také vianočné trhy, kde si ľudia nakúpia, ale sa aj stretnú, oslavia, vypijú, najedia sa. Kultúrny program, dneska je to možno o to iné, že okrem tohto jarmoku, týchto vianočných trhoch, bude ešte plávanie kysuckých mrožoch po obede v rieke Kysuca, a prvý raz sme urobili program aj poobednejší, kde v kultúrnom dome bude poobednejší kultúrny program pre tých ľudí, ktorí možno nechcú mrznúť dlho tu na programe, aby mohli v teple a v pokoji sa zúčastniť na kultúrnom programe. Dneska budeme prvý raz historicky aj uvádzať do života knihu Hraničiari. V podstate je to kniha o Krásne, o tom veľkom Krásne, ktoré bolo na začiatku v podstate Kysúc. Je to kniha od začiatku 3. hôr a pred našim letopočtom až do 18. storočia, kde Krásno, alebo územie Krásna, bolo od poľských, českých hraníc až po Klubinu. Takže myslím, že naši ľudia, Krásňania, ale aj Kysučania, sa majú na čo tešiť, a je to pekná kniha na čítanie. Takže Ondrejovské hody, vianočné jarmoky a všetko bude mať pestrý program, a do večera Krásňania majú sa kde zúčastňovať a majú o zábavu postarané. Po slávnostnej svätej omši o 14. hodine pripravili pre širokú verejnosť Krásťanské mrože neobyčajné predstavenie. Kúpanie otužilcov v rieke Kysuca. Tí sa po druhý raz predstavili domácemu publiku. Pre otužilcov pripravili celoslovenské plávanie v rieke Kysuca. Ideálne počasie pripravilo výborné podmienky pre tento šport, a tak ľudia mohli sledovať v studenej vode výkony plavcov, ktorých bolo viac ako v tom prvom ročníku. Na akciu prišli všetky oddiely v rámci Slovenska. Prišli ľadové medvede z Trenčína, nanuky z Tučianskych Teplíc, tučniaky zo Žiliny a domáce krasňanské mrože. Môžeme teda povedať, že tu na severe Slovenska sa tvorí silná partia, ktorá si navzájom opláca návštevy. Druhý ročník plávania zhodnotil jeho organizátor a náčelník krasňanských mrožov Milan Kubatka. No, druhý ročník, myslím si, že veľmi dobrý úspech, až nad moje očakávanie. Veľmi sa teším z toho, že prišla, alebo je takáto účasť. Aj tá radosť z toho tých ľudí, ktorí tu prišli, myslím si, že ozaj to počasie vyšlo tak, ako som si predstavoval podľa môjho želania. Ako hovorím, že konečne dobré mrožovské počasie. Tak to si ľudia ale bežní nepredstavujú ideálne počasie na kúpanie? No, určite, že nie. A to mi je ľúto, že si to troška nechcú osvojiť, pretože má to jednoznačne zdravotné účinky a mentálne a voľovo človek rastie. Ty ako dlho tomu venuješ? Cítiš na sebe tie účinky? No, jednoznačne. To, čo už koľko razy som vravol, že keby nič iné mi otužovanie nedalo, minimálne to, alebo teším sa z toho, že vlastne som sa zbavil migrény týmto plávaním. Takže teraz sa vlastne aj týmto počasím, že sú 2 stupne, že sneží, tak teraz sa vám pre teba začala kúpacia sezóna, dá sa tak povedať? No, jednoznačne. A teším sa na január a február. Tak čo, aká bola voda? Voda bola výborná. Není až taká studená, ako som si myslela. Tak presne pred rokom som tu prišiel nepripravený, len tak z plezíru, lebo robili sme pre mesto zabíjačku a tí chalani boli u nás na kapusnicu a povedali, poď plávať, tak som šiel. Ale je pravda, že odtedy v lete chodím plávať do nádrže, do zasnežovače nádrže, do dedovky. Začal som sa sprchovať v studenej vode, tak myslím, že je to teraz lepšie, ako to bolo vlani prvýkrát. Super, je to lepšie ako medovina. A rýchlo. Nedelám zima? Nie, aj voda bola tak akurát. Veľmi fajn teplo, letná teplota. Plávalo sa výborne, treba hlavne rýchlo skočiť do vody a potom je to už super. Strašne studená, na to, že som prvýkrát.
ale dalo sa to vydržať. Ste prvýkrát a budete v tým pokračovať? No asi, hej. Je to pekná tradícia a prišli ma podporiť sem dcerka, manželka, takže asi hej. Zdravím, no výborne, trošku bola chladná tá voda, ale nedalo sa očakávať, že bude teplá. Dobre to bolo, pekné podujatie, druhý rok, Ľubo už spieva. Takže trochu teplého čaju teraz a hýbať sa hlavne. A voda, dobre to bolo, výborné. Tak čo, pán primátor, boli ste si zaplávať? Tak ja nie, asi mňa by museli dolu chytať asi pri prvom moste. Na to som ešte ani odvahu som nenabral, aby som išiel medzi týchto otužilcov, ale som prekvapený, že tí, ktorí vlani sa tu pri prvom ročníku len pozerali z brehu a obdivovali ľudí z Nitry, zo Žiliny, z Martina a z ďalších, že dneska už plávajú a celý rok si sa otužovali a bez problémov to už zvládli. A teší ma, že teda aj v Krásne vznikajú takýto šport a títo otužilci a tú malú kvapku, ktorú sme vlani rozliali, tak dúfam, že sa rozlie ešte do širších rozmerov a že bude čoraz viacej ľudí sa otužovať, plávať takto nielen pre ako športovci, ale aj pre svoje telo a že sa bude toto ďalej rozširovať a propagovať. V závere odovzdal primátor Jozef Grafpa s Milanom Kubatkom všetkým zúčastneným plavcom diplom a drobné darčeky. Takmer dvojhodinovom programe si na svoje prišli, ktorí obdivujú ľudové zvyky a tradície a práve kysucké zvyky a tradície im priblížili folklórny súbor Vrabčiar z Krásna nad Kysucou, folklórny súbor Dolinka z Novej Bystrice, folklórny súbor Dedovanka z Ovčanice, divadelného a tanečného súboru zo Základnej umeleckej školy z Krásna nad Kysucou. V rámci programu sa tiež uskutočnilo slávnostné uvedenie knihy Hraničiari. Dejiny Krásne nad Kysucou do konca 18. storočia. Posledný novembrový deň sa vo večerných hodinách naplnil, ale dobrá nálada pokračuje a z nej má radosť primátor mesta Jozef Grapa. Musím poďakovať Kysuckému múzeu, jeho vedeniu, že takéto dačo urobilo a je to síce výskum o Krásne, veľkom Krásne, ale to veľké Krásno v stredoveku alebo v tej dávnej histórii bolo v podstate celé Horné Kysuce, takže je to o celých Kysucách, teda o okrese Čaca. Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítajte pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie. Touto časťou právnického okienka budem pokračovať o exekúcii, konkrétne bude táto časť o účastníkoch exekučného konania. Ako som už uviedol v minulých častiach, účastníkmi exekučného konania sú oprávnení a povinní. Oprávnený je ten, kto podáva návrh na exekúciu a povinný je ten, proti komu exekúcia smeruje. Teda ten, komu ukladá exekučný titul povinnosť plniť oprávnenému nejaké plnenie, zväčša peňažné plnenie. Predmetom exekúcie však môže byť vymáhanie i nepeňažného plnenia. Iné osoby sú účastníkmi exekučného konania len v tej časti, v ktorej im toto postavenie priznáva zákon, teda exekučný poriadok. Ak súd rozhoduje o trovách exekúcie, účastníkom exekučného konania je aj poverený exekútor. Ak sú exekúciou postihnuté veci v bezpodielovom spoluvlastníctve manželov, účastníkom konania, ak ide o tieto veci, je aj manžel povinného, ak do začatia exekučného konania nedošlo k vyporiadaniu bezpodielového spoluvlastníctva dohodou alebo súdnym rozhodnutím. Proti inému než tomu, kto je v rozhodnutí, teda exekučnom titule, označený ako povinný,
alebo v prospech iného než toho, kto je v rozhodnutí, teda exekučnom titule označený ako oprávnený, možno vykonať exekúciu len vtedy, ak sa preukázalo, že na neho prešla povinnosť alebo právo z exekučného titulu. Len zopakujem, že exekučným titulom je vykonateľné rozhodnutie súdu alebo iného orgánu, ak priznáva právo, zaväzuje k povinnosti alebo postihuje majetok. Ak nastanú skutočnosti, na ktorých základe dochádza k prevodu alebo prechodu práv a povinností vyplývajúcich z exekučného titulu, teda inak povedané, ak dôjde k prevode alebo k prechodu pohľadávky, ktorá sa vymáha, sú účastníci konania povinní bez zbytočného odkladu písomne oznámiť tieto skutočnosti exekútorovi. Oznámenie musí byť však doložené listinou preukazujúcou prevod alebo prechod práv a povinností z exekučného titulu. Návrh na pripustenie zmeny účastníkov exekučného konania je exekútor povinný súdu doručiť v lehote 14 dní od dňa, keď sa o týchto skutočnostiach dozvedel. Súd rozhodne do 60 dní od doručenia návrhu uznesením. Rozhodnutie sa doručí exekútorovi, oprávnenému a povinnému, ktorí sú označení v exekučnom titule, a tomu účastníkovi, na ktorého právo alebo povinnosť z exekučného titulu prešla. Ak k prevodu alebo prechodu práv alebo povinnosti z exekučného titulu dôjde po vydaní poverenia na vykonanie exekúcie, pokračuje exekútor vo vykonávaní exekúcie na základe pôvodného poverenia, ku ktorému priloží originál právoplatného rozhodnutia súdu o pripustení zmeny účastníka exekučného konania alebo odpis tohto rozhodnutia. Ak súd zmenu účastníkov konania nepripustí, pokračuje exekútor v konaní s pôvodnými účastníkmi. Vážení televízni diváci, týmto dnešná časť právnického okienka končí. Ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie, ktorou budem pokračovať o exekúcii a konkrétne bude nasledujúca časť o návrhu na vykonanie exekúcie. Prajem príjemné sledovanie decembrových detských správ. Veríme, že vás zaujímujú podujatia, ktoré na vás čakajú v tomto predvianočnom čase. V Mestskej galérii Čadca odporúčame čarovnú výstavu Putovanie s ovečkou, ktorá bude sprístupnená od 13. novembra až do 12. februára 2016. Tematická výstava na motivy knihy Justina Gardera s ilustráciami Vladimíra Krála približuje putovanie ovečky a malého dievčatka Alžbetky za tajomstvom Vianoc. Výstavu zo svojej dielne zapožičala Bibiana, Medzinárodný dom umenia pre deti Bratislava. Galeria je otvorená v pondelok až piatok od 8. do 16. hodiny. Vstup je voľný. 1. december až 31. január 2016 v Kysuckom múzeu sa koná výstava sviečok súkromnej zberateľky Anny Kvašňovskej Sviečka posolstvo svetla. V dňoch 8., 10., 15. a 17. decembra sa môžete aj vy zapojiť do tvorivých dielní zameraných na výrobu medových sviečok a pečenie vianočných oplátok. V areáli pri Palavrikovom dome si nenechajte už vianočnú náladu, kde od 4. decembra 2015 do 6. januára 2016 od 9. do 22. hodiny zažijete atmosféru blížiacich sa Vianoc. Neopakovateľné chvíle spríjemní vianočný stromček, veľký drevený Betlehem, svietiaci snehuliak pre deti, rôzne chutné jedlá a nápoje, kultúrny program. Už len prísť a zažiť vianočnú náladu na vlastnej koži. Myslím, že neexistuje dieťa, ktoré by sa netešilo na príchod Mikuláša. Tak ako po minulé roky na Matičnom námestí pred Domom kultúry v
piatok 4. decembra o 3:30 privítame svätého Mikuláša na krásne vyzdobenom koči. Všetkých čaká bohatý program, rozsvietenie vianočného stromčeka a vianočnej výzdoby v meste a samozrejme sladkosť od Mikuláša. Takže milí kamaráti, nezabudnite si večer vyčistiť doma čižmy. Vo štvrtok 10. decembra o 17. hodine v divadelnej sále Domu kultúry pripravujú žiaci a pedagógovia Základnej umeleckej školy Jozefa Potočára vianočný koncert. Všetci sú srdečne vítaní a vstup na koncert je voľný. Vianočné remeselné trhy patria neodmysliteľne predvianočnej atmosfére nášho mesta. Tento rok sa budú konať 10. a 11. decembra od 9. do 18. hodiny na Matičnom námestí pred Domom kultúry. Nebudú chýbať tradičné kysucké zabíjačkové špeciality, k dobrej nálade bude hrať skupina Tyrkis a spievať spevácky zbor Slnečnice. Vernisáž tradičnej výstavy detských výtvarných prác Deti a Vianoce sa bude konať 18. decembra o 2:30 vo výstavných priestoroch Domu kultúry v Čaci. Výstava potrvá do 18. januára 2016. Ten istý deň po vernisáži o 15:30 vás čaká čarovné vianočné predstavenie v podaní detského folklórneho súboru Kelčovan, ktorý predstaví kysucké zvyky počas Vianoc. 18. a 21. decembra od 8:30 do 16. hodiny v Keriku môžete zažiť medzinárodné Vianoce tak, ako ich prežívajú ľudia vo Francúzsku, Taliansku, Vietname, Ugande a Holandsku. Ani na vás, čo sú športovci, organizátori nezabudli pripraviť zaujímavé podujatie v sobotu 19. decembra od 15. do 17. hodiny sa koná rozlúčka s rokom 2015 na plavárni. Čakajú na vás súťaže a zábavné hry. A to je záver dnešného vysielania. Za redakciu TV Junior vám prajeme krásne sviatky v kruhu svojich blízkych a v novom roku veľa zdravia, šťastia a lásky. A nezabudnite si zapnúť naše vysielanie aj v roku 2016. Dovidenia. Margareta Stríčková a Nikola Reisingerová. Vo štvrtok 26. novembra 2015 navštívili spoločnosť Itran Turzovka Jekaterina Beliaková, obchodná zástupkyňa obchodného zastupiteľstva Ruskej federácie v Slovenskej republike a pán Alexander Anikin, námestník obchodného zastupiteľstva Ruskej federácie v Slovenskej republike, ktorých privítal generálny riaditeľ Ivan Trančík. Po vzájomných rozhovoroch nasledovalo stretnutie so zamestnancami. Ivan Trančík poďakoval všetkým zamestnancom a ich rodinným príslušníkom za dobrú a kvalitnú prácu počas celého kalendárneho roka. Spomenul aj každoročné stretnutie pre zamestnancov, ktorí sú už na dôchodku. Po stretnutí so zamestnancami im predstavili tradičné pletiarenské výrobky, ktoré sa úspešne predávajú nielen na Slovensku, ale i v zahraničí. Termoprádlo, termodoplnky, pletené rukavice, čiapky, čelenky, šály aj s logom, pulovre, svetre, šaty, potlač, viskóza, elastan, trička dámske, fitness kolekcie aj z funkčného prádla, dámske pulovre, vesty, sukne, spodná bielizeň pre alergikov, mikiny, tričkoroláky, súprava kolekcia, Ontario. Počas spoločného stretnutia generálny riaditeľ informoval o histórii a súčasnom stave fabriky a exporte do euroázijských krajín. Vývoz do Ruska tvorí viac ako polovicu produkcie firmy. Po prehliadke spoločnosti Itran nám Jekaterina Beliaková, obchodná zástupkyňa Ruskej federácie Slovenskej republiky, povedala. Veľmi príjemný zážitok. Mne sa páči vzťah ku kolektívu, vzťah medzi vedením a kolektívom. Je veľmi dôležité, že je vyspelá technika, nové zariadenia,
vytvorené dobré podmienky pre prácu zamestnancov, no a samozrejme kvalita vyrobenej produkcie. Ako hodnotíte tú spoluprácu medzi Ruskou federáciou a touto spoločnosťou ITRA? No, dielo to, že ITRA už má dostatočne veľký opyt roboty s Rajskej federácii i marka... Spoločnosť ITRA má určite dobré skúsenosti so spoluprácou s Ruskou federáciou. Je to známa značka. Aj napriek tomu, že sú teraz určité problémy, ktoré majú objektívny charakter, situácia sa stále mení. Teraz ešte nie sú známe, aké budú obchodné vzťahy s Tureckom. Ale v každom prípade, keď berieme do úvahy chuť spoločnosti ITRAN spolupracovať, budeme sa aj my snažiť o dobrú spoluprácu. Dňa 26. novembra 2015 sa uskutočnili v základnej škole Milana Rastislava Štefánika v Čadci imatrikulácie žiakov prvého ročníka. Šikovní prváci predviedli, čo všetko sa už stihli naučiť. Zarecitovali pekné básničky o písmenách a číslach. Zaspievali obľúbené piesne. Slavnostným sľubom spečatili, že budú vzornými žiakmi. Následne ich kráľovna vymenovala za riadnych žiakov školy. Každý žiak obdržal diplom a medailu. Na záver všetci žiaci zaspievali prvácku hymnu. Dnes prebehla imatrikulácia prvákov, teda boli žiaci prijatí medzi všetkých žiakov našej školy. Žiaci nacvičovali program, učili sa básne, pesničky a ukázali nám, čo všetko sa stihli už naučiť. Sú veľmi šikovní a darilo sa im za tie 3 mesiace, čo v škole. Teraz budeme pokračovať v učení, v písaní a určite to spoločne zvládneme s deťmi. Kalitom rozsvietili spoločný adventný veniec. V tomto období, kedy odšadial počuť vianočné koledy a všetkých nás obklopuje zhon, je dobré sa zastaviť, stretnúť sa s priateľmi. Výbornou príležitosťou na to boli vianočné trhy, ktoré sa v Skalitom konali 28. novembra 2015. Po svätej omši Jozef Možiešik, správca farnosti Skalité, posvetil na námestí obce spoločný adventný veniec. Je čas advent, čas čakania. To čakanie nám pripomína aj ten adventný veniec a preto sa teším, že je tu a že ho môžem požehnať, pretože každá tá jedna svieca, ktorá sa rozžiari každú nedeľu, bude pripomínať, že Vianoce sú bližšie. Že ten, ktorého narodenie oslavujeme, Kristus, je bližší. Modlíme sa. Ďakujeme Ti, Pane a Bože náš, že nám aj v tomto roku dávaš radosti adventu a že smieme v nádeji a s dôverou očakávať Tvojho Syna, nášho Spasiteľa. Požehnaj, Pane, tento veniec, aby nám ako znak nádeje pripomínal život a sväté spoločenstvo. A daj, aby sme v týchto dňoch rástli v Tvojej milosti skrze Krista, nášho Pána. Prvú zo štyroch adventných sviec na ňom po svojom príhovore spolu s deťmi rozsvietila starostka obce Andrea Šimurdová. Námestie už tradične skrašľuje aj vianočný stromček, ktorý spoločne rozsvietime pred štedrým dňom.
Po krátkom kultúrnom programe medzi deti zavítal Mikuláš čertom, samozrejme s košom plných sladkostí. Neodmysliteľnou súčasťou trhov boli stánky s tradičným vianočným tovarom, ale aj vianočné oplatky, výrobky z vosku, dobré jedlo, medovina a vianočný punč. Návštevníci trhov a majitelia predajných stánkov, ktorí odchádzali neskoro po zotmení, boli neklamným znakom, že sa v poradí už 9. ročník vianočných trhov s kalitom vydaril. Takže 9. vianočné trhy v plnom prúde. Teším sa, že prišlo opäť veľa ľudí. Tento rok sme to urobili trošku inak. Spolu s pánom farárom sme tomu vniesli tú myšlienku adventu trošku viac. Tým, že teda vlastne sme urobili obrovský obecný adventný veniec a spoločne sa zasvietila sa jedna sviečka. A postupne, ako bude čas adventu pokračovať, tak vlastne budú sa sviečky ďalej rozsviecať. Celé trhy sú opäť rozžiarené hlavne veselými deťmi, ktorí dostali darčeky od Mikuláša. Mali sme tu aj superčerta, ktorý trošku pošpásoval a všetci sa tešili, ale najhlavnejšie je, že prišli ľudia z dediny, prišli ľudia z okolia, ktorí sa na chvíľočku zastavia, podebatujú, porozprávajú, dajú si pohár dobrého punču, stretnú sa, možno si zakúpia priamo adventný veniec, aby zajtra už mohli si ho doma rozsvietiť. A ja sa veľmi teším. Samozrejme, chcem aj poďakovať všetkým, ktorí sa pričinili o to, že toto podujatie dneska máme, pretože vidíte, že proste námestie je zaplnené do posledného miestečka, všetko to pripraviť, zorganizovať, zabezpečiť, takže to si vyžaduje ľudí, ktorí obetujú sobotu a majú radosť z toho, že veci dobre dopadnú, takže veľmi sa tešíme a ja sa teším na to, že zhruba o 4 týždne sa tu na námestí znova stretneme, pri inej príležitosti, keď v podstate bude advent vrcholiť, aby sme slavnostne uviedli do života novú monografiu obce Skalité, aby si ľudia mohli kúpiť a pod stromčekom možno prečítať. Takže super vianočné trhy 2015 a tešíme sa už teraz na 10., ktoré budú v budúcom roku.